To si nemôžem vybrať frajera ako všetky normálne dievčatá? Buď si s ním, alebo si s nami. Tak v tom prípade je to jasné. Čo je jasné? Bereme tovar a uteká. Čo je dobré? Ale čo? Čo vy tu robíte? Prestaň! Uhni! To nesmíš, uhni. Prestaň. Ak ho zabiješ, tak moje dieťa príde o svojho otca. Čože? To je môj milenec! Mama! Julius Boban, teší ma, máte krásnu ženu. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.